Roald Dahl, Farárova zábavka. Pomaly, pohodlne opretý v sedadle a s lakťom vystrčeným cez otvorené okno, viezol sa pán Boggis krajinou. Aký nádherný kraj, pomyslel si. Aké príjemné je tu i tam objavovať príznaky prebúdzajúcej sa jary. Najmä tie prvosienky. A hloch. Hloch vybuchoval bielými, ružovými a červenými explóziami pozdĺž živých plotov a pod ním sa chúrili drobné trsy prvosienok. Skvostné. Jednou rukou pustil volant a zapálil si cigaretu. Najmúdrejšie bude, povedal si, vyviesť sa na Brilský vršok. Videl ho asi 0,5 kilometra pred sebou. A tam tá dedina je určite Brill. Hrstka domov medzi stromami na samom vrchole. Skvelé. Pri málo ktorom zo svojich nedeľných výletov mal k dispozícii taký pekný východiskový bod. Vyviezol sa nahor a tesne pod vrcholom na kraji dediny zastavil. Vystúpil z auta a poobzeral sa. Pod sebou mal šíru krajinu ako obrovský zelený koberec. Dovidel na kilometre. Vynikajúce. Z vrecka vytiahol blok a ceruzku, oprel sa o zadok auta a skúseným okom pomaly študoval panorámu. Vpravo pred sebou, ukrytú v poli, videl stredne veľkú farmu a cestu, ktorá ju spájala s Hradskou. Za ňou bola ďalšia, väčšia farma. Dom uprostred vysokých brestov vyzeral ako z čias kráľovnej Anny. Ďalšie dve sľubne vyzerajúce farmy stáli kúsok vľavo. Týmto smerom spolu 5 miest, prinajmenej. Pán Boggis si do bloku načrtol približnú polohu domov, aby ich ľahko našiel, keď bude dole. Potom nasadol do auta a previezol sa cez dedinu na druhú stranu vršku. Odtiaľ zazrel ešte 6 cieľov. 5 fariem a jeden veľký biely georgiánsky dom. Podrobnejšie si ho obzrel cez ďalekohľad. Vyzeral čisto a prosperujúco, aj záhrada bola starostlivo udržiavaná. Škoda. Okamžite ho vyradil. Návšteva u bohatých nemala preňho význam. V tomto štvorci, v tomto okruhu, má teda 10 možností. 10 je pekné číslo, povedal si pán Boggis, akurát na jedno príjemne prežité pracovné popoludnie. Koľko je vlastne hodín? 12. Predtým, ako začne, dal by si pivo v hostinci, ale v nedeľu otvárajú až o 1. Nič to. Dá si ho teda neskôr. Pozrel do poznámok v bloku. Prvá bude kráľovna Anna, dom s brestami. Cez ďalekohľad vyzeral sľubne schátraný. Domácim by sa mohlo zísť pár libier. A okrem toho, v tomto type domov mal vždy šťastie. Zas nastúpil do auta, uvoľnil ručnú brzdu a pomaly, s vypnutým motorom, sa spúšťal dole kopcom. Odhliadnuc od toho, že bol dnes prezlečený za duchovného, nebolo by na pánu Cyrilovi Boggisovi nič podozrivé. Bol obchodníkom so starožitným nábytkom a na Kings Road v Chelsea mal vlastný obchod a výstavnú sieň. Nebol to veľký podnik a pán Boggis nerobil veľké transakcie, ale pretože kupoval vždy lacno, veľmi lacno a predával veľmi draho, podarilo sa mu zabezpečiť si celkom slušný ročný príjem. V obchodovaní sa vyznal a pri kúpe alebo predaji vedel bez problémov vyvolať presne tú atmosféru, ktorá urobila na zákazníka najlepší dojem. Pri starších ľuďoch bol seriózny, pri bohatých úslužný, pri bohabojných striedmy,
pri tichých suverény, pri vdovách uličnícky a pri starých dievkách koketný a mondénny. Bol si vedomý tohto svojho daru a pri každej príležitosti ho nehanebne využíval. Často po mimoriadne dobrom výkone lenže odolal pokušeniu ukloniť sa na obe strany a prijímať búrlivé ovácie obecenstva otriasajúce divadlom. Napriek tejto pomerne komickej črte pán Bogis nebol blázon. Mnohí o ňom dokonca tvrdili, že vo francúzskom, anglickom a talianskom nábytku sa vyzná ako málo kto v Londýne. Mal aj prekvapujúco dobrý vkus a okamžite rozoznal oku nelahodiaci dizajn, nech by bol akokoľvek originálny. Jeho srdcovou záležitosťou boli prirodzene práce veľkých anglických návrhárov z 18. storočia, ako Ince, Mayhew, Chippendale, Robert Adam, Manwaring, Inigo Jones, Applewhite, Ken Johnson, George Smith, Locke, Sheraton a ďalší. Ale niekedy robil rozdiely ešte aj medzi nimi. Nedopustil by napríklad, aby sa v jeho výstavnej sieni zjavil čo len jediný kus Chippendaleovho čínskeho alebo gotického obdobia, a to isté platilo aj o masívnejších talianskych prácach Roberta Adama. Za posledné roky si pán Bogis medzi svojimi obchodnými priateľmi získal značné uznanie tým, že až zarážajúco pravidelne prinášal na trh nezvyčajné a zväčša mimoriadne vzácne kusy. Akoby kdesi mal nevyčerpateľný zdroj zásob, nejaký súkromný sklad, do ktorého mu stačí raz týždenne zájsť a voľačo si vybrať. Keď sa ho niekto spýtoval, odkiaľ to berie, veľa významne sa usmial a zahundral čosi o malom tajomstve. Malé tajomstvo pána Bogisa spočívalo v jednoduchom nápade, ktorý mu skrsol v hlave raz v nedeľu popoludní pred 9 rokmi, keď sa vracal domov z vidieka. V ten deň ráno sa vybral navštíviť svoju staručku mat do Seven Oaks a na spiatočnej ceste sa mu pretrhol klinový remeň, v dôsledku čoho sa mu odparila voda a prehrial motor. Musel odstaviť auto a zájsť k najbližšiemu domu, k malej farme asi 50 metrov od cesty. Ženu, ktorá mu otvorila, požiadal o vedro vody. Ako tak čakal na vodu, mimovoľne nazrel cez dvere do obývačky a tam, necelých 5 metrov od seba, zbadal čosi, čo ho tak rozrušilo, až mu na čele vyrazil pot. Bolo to veľké dubové kreslo, aké videl predtým len raz v živote. Bočné operadlá a zadný diel podopieralo 8 nádherne točených stĺpikov. Zadné operadlo zdobila jemná intarzia s kvetinovým motívom a do polovice opierok sa ťahala vyrezávaná kačacia hlava. Bože môj dobrý, veď to je koniec 15. storočia. Strčil hlavu hlbšie a tam, Kriste Pane, tam z druhej strany kozuba stálo ešte jedno. Nebol si istý, ale za 2 takéto kreslá by v Londýne dostal najmenej 1000 libier. To je nádhera. Keď sa žena vrátila, pán Bogis sa predstavil a hneď sa opýtal, či by kreslá nepredala. No toto, povedala, a prečo pre pána Jána by ich mala predávať? A len tak, možno by jej ponúkol slušnú sumu. A koľko by asi tak dal? Pravda, že nepredá ich, ale len tak pre zaujímavosť zo špásu, chápete, koľko? 35 libier. Koľko? 35 libier. No toto, 35 libier, tak to je čosi iné. Vždy si myslela, že sú cenné, sú veľmi staré a aj pohodlné, ale asi by sa bez nich nezaobišla. Veru, nie sú na predaj, no aj tak vďaka. Až také staré zase nie sú, namietol pán Bogis, a ani sa kto vie ako nepredávajú, ale náhodou má zákazníka, ktorý obľubuje práve takéto kusy. Hádam, môže čosi prihodiť zo 2 libry, povedzme 37. Čo ona na to?
Polhodinu sa jednali a napokon pán Bogy z kresla pochopiteľne dostal a pristúpil na to, že jej za ne dá ani nie 20 ich skutočnej hodnoty. Keď sa večer vracal do Londýna a vzadu v starej dodávke si viezol starostlivo uložené 2 fantastické kreslá, zrazu ho osvietila pozoruhodná myšlienka. Počkať, povedal si, keď je takýto parádny tovar na jednej farme, prečo by nemohol byť aj na iných? Čo takto pátrať po ňom? Čo takto prečesávať vidiek? Mal by na to nedele a vonkoncom by mu to neprekážalo v práci. Aj tak nikdy nevedel, čo robiť po nedeliach. A tak si pán Bogy skúpil mapy, podrobné plány všetkých grófstiev v okolí Londýna a tenučkým perom ich porozdeľoval na štvorce. Každý štvorček predstavoval v skutočnosti plochu 7x7 kilometrov, čo bolo asi toľko, koľko by stačil za jednu nedeľu presnoriť, ak chcel byť dôkladný. Mestá a dediny ho nezaujímali. Vyhľadával odrezané usadlosti, veľké farmy a mierne schátrané vidiecké domy. Ak takto každú nedeľu prehľadá jeden štvorec, za rok to bude 52 štvorcov a postupne si zmapuje všetky farmy a vidiecké domy v priľahlých grófstvách. Ale potreboval by ešte čosi. Vidiečania sú podozrievavý národ. Schudobnení boháči takisto. Človek u nich nemôže jednoducho zazvoniť a očakávať, že ho na požiadanie povodia po dome. To rozhodne nie. Nenechajú vás ani prekročiť prach svojho domu. Ako sa dostať šikovne dnu? Hádam by bolo najlepšie, keby sa vôbec nedozvedeli, že je obchodník. Mohol by byť trebárs opravár telefónu, inštalatér, plynár, alebo hoci duchovný. Od tej chvíle nadobudol celý plán konkrétnu podobu. Pán Bogis si objednal veľké množstvo kvalitných vizitiek s takýmto textom. Reverend Cyril Willington Bogis, prezident spoločnosti na záchranu vzácneho nábytku, spolupracovník Viktorínho a Albertovho múzea. Odvtedy sa každú nedeľu menil na milého starého farárka, ktorý z nezištnej lásky k spoločnosti trávi svoj voľný čas na cestách a zostavuje zoznamy klenotov zapotrošených po vidieckých domoch celého Anglicka. A kto by ho už, Pane Bože, vyhodil, keď mu toto všetko povysvetľuje? Nikto. A keď sa už raz dostal dnu a náhodou zbadal niečo, čo sa mu skutočne zapáčilo, našli sa stovky spôsobov, ako to získať. Na nemalé prekvapenie pána Bogisa plán dokonale fungoval. Ba priateľskosť, s akou ho vo všetkých domoch prijímali, ho spočiatku privádzala do rozpakov. Kúsok koláča, pohárik vína, šálka čaju, košík sliviek, dokonca aj kompletný nedeľný obed v rodinnom kruhu. Také veci sa mu ustavične núkali. Z času na čas sa pochopiteľne vyskytli aj horšie chvíľky, ba zažil aj dosť nepríjemností, no 9 rokov, to je vyše 400 nediel a množstvo navštívených domov. Keď sa to tak vezme, bol to zaujímavý, vzrušujúci a výnosný obchod. Aj dnes bola nedeľa a pán Bogis pôsobil v grófstve Buckinghamshire, v jednom z najsevernejších štvorcov svojej mapy, asi 15 kilometrov od Oxfordu. Ako sa tak viezol dole kopcom k prvému cieľu, schátranému anenskému sídlu, mal odrazu pocit, že nadišiel jeden z jeho šťastných dní. Zaparkoval 100 metrov pred bránkou, vystúpil a zvyšný kus cesty prešiel pešo.
Nechcel, aby ľudia videli jeho auto, prv ako s nimi uzavrie obchod. Príjemný starý farárko a veľká dodávka, to ako si nešlo dokopy. A krátka prechádzka mu vždy poskytla chvíľu času na vonkajšiu obhliadku majetku a na voľbu nálady, ktorá bude v danej situácii najlepšie vyhovovať. Pán Bogis rázne kráčal po chodníku. Bol nízkej postavy, mal tučné nohy a vyduté brúško. Okrúhla ružová tvár dokonale zodpovedala úlohe, ktorú šiel zahrať, a veľké vypúlené hnedé oči mu dodávali výraz miernej slabomyseľnosti. Mal na sebe čierny oblek s typickým bielým farárskym kolárom a na hlave mäkký čierny klobúk. V ruke držal starú dubovú vychádzkovú paličku, lebo sa nazdával, že s ňou pôsobí akosi vidiecky a bezstarostne. Pristúpil k dverám a zazvonil. Začul kroky v hale, dvere sa rozleteli a pred ním, či skôr nad ním, stála odrazu obrovská žena v jazdeckých nohaviciach. Aj cez dym z jej cigarety zacítil prenikavý pach stajní a konského hnoja, ktorý sa okolo nej vznášal. Čo je? Spýtala sa upodozrievavo. Čo si želáte? Pán Bogis, ktorý od nej už čakal zaerdžanie, nadvihol klobúk, mierne sa uklonil a podal jej navštívenku. Prepáčte, že vás vyrušujem, povedal a čakal, kým si žena prečíta text. Nerozumiem, povedala a vrátila mu vizitku. Čo to vlastne chcete? Pán Bogis jej vysvetlil ciele spoločnosti na záchranu vzácneho nábytku. Dúfam, že to ani náhodou nemá nič spoločné so socialistami, spýtala sa a spod bledého huňatého obočia naňho zlostne zagánila. Od tej chvíle to mal pán Bogis vyhraté. Torievca v jazdeckých nohaviciach, muža či ženu, vedel si hravo omotať okolo prsta. 2 minúty zápalisto vychvaľoval ultrapravicové krídlo konzervatívnej strany, ďalšie 2 minúty venoval kritike socialistov. Zlatým klincom bola zmienka o zákone, ktorým socialisti kedysi chceli zrušiť poľovačky, až napokon svojej poslucháčke prezradil, že v jeho predstavách, ale biskutovi to drahá radšej nehovorte, nebesá sú miestom, kde sa na líšky, jelene a zajace poluje s obrovskými svorkami neúnavných loveckých psov od svitu do mrku každúčký deň, vrátane nedieľ. Pozoroval ju a videl, že čaro začína pôsobiť. Už sa usmievala a ukazovala mu rad veľkých žltkastých zubov. Madam, zvolal na záver, zaprisahávam vás, socialistov mi už nespomínajte. V tej chvíli sa rozrehotala, zdvihla obrovskú červenú ruku a udrela ho po pleci, až sa skoro prelomil. Poďte ďalej, zrevala. Nemám síce potuchy, čo vlastne chcete, ale poďte. Na nešťastie, či skôr na prekvapenie, v celom dome nebolo nič cennejšie. A pán Bogis, ktorý nikdy zbytočne nemárnil čas na prázdnom boisku, čoskoro vstal a rozlúčil sa. Celá návšteva netrvala viac ako 15 minút a ako si sadal do auta a štartoval, pomyslel si, že presne takto aj má byť. Nasledovali už len farmy a na najbližšiu to mal asi 500 metrov. Bola to veľká, spoli tehlová a spoli drevená stavba úctyhodného veku a takmer celú južnú stenu zakrývala krásna kvitnúca hruška. Pán Bogis zaklopal a čakal. Nik neotváral. Zaklopal ešte raz a keď nik neprichádzal, pustil sa za dom pohľadať majiteľa niekde pri chlievoch. Ani tam nebol nik. Pomyslel si, že domáci sú ešte asi v kostole a začal nazerať dovnútra cez okná, či neuvidí niečo zaujímavé. V jedálni nebolo nič, ani v knižnici. Podišiel k oknu do obývačky a tam
Rovno pod nosom, v neveľkom výklenku, zbadal nádherný exemplár, polkruhový mahagónový kartársky stolík s bohatou intarziou v Hepplewhiteovom štýle, vyrobený niekedy okolo roku 1780. Pozri, meže, povedal nahlas s tvárou na skle. Pekný kus. Ale to ešte nebolo všetko. Stála tam aj stolička, jediná stolička, a ak sa nemýlil, bola ešte vzácnejšia ako stolík. Vyzerá to takisto na Hepplewhite. Ach, to je nádhera. Operadlo tvorila jemná rezba s motívmi zimozelene, strukou a kvietkou. Sedadlo malo pôvodný výplet, nohy boli elegantne točené a zadné dve boli z vonkajšej strany zvláštne zošikmené, čo bolo mimoriadne dôležité. Fantázia. Prv ako slnko zapadne, povedal si pán Boggis potichu, budem si lebediť na tomto krásnom sedadle. Bez toho stoličku nikdy nekúpil. Bol to jeho obľúbený test a vždy bolo fascinujúce pozorovať, ako si opatrne sadá na sedadlo, čaká, kým sa poddá a znalecky určuje aj ten najmenší stupeň zoschnutia, ktorým roky poznačili čapy a rybinové spoje. Ale veď sa niet kam ponáhľať, povedal si. Vráti sa neskôr. Má pred sebou celé popoludnie. Ďalšia farma ležala ďalej od cesty a aby mu nebolo vidieť auto, nechal ho na Hradskej a musel prejsť zo 500 metrov po rovnej ceste vedúcej priamo na zadný dvor farmy. Všimol si, že táto je oveľa menšia ako tá predtým a nevkladal do nej veľké nádeje. Vyzerala neudržiavaná, špinavá a pár chlievov bolo navidomoči v biednom stave. Na dvore v rohu stáli traja chlapi. Jeden z nich mal na šnúre dva veľké čierne chrty. Keď zbadali pána Boggisa v čiernom obleku s farárskym kolárom, zmlkli, ako by boli odrazu zmeraveli a onemeli a s tvárami obrátenými k nemu nehybne stáli a podozrievavo sledovali, ako prichádza. Najstarší z trojice bol nízky, zavalitý muž so širokými žabacími ústami a s drobnými vyhýbavými očami. A hoci pán Boggis to nemohol vedieť, volal sa Ramins a bol majiteľom farmy. Vysoký mladík vedľa neho, ktorý vyzeral, ako by mal niečo s okom, bol Raminsov syn Bert. Nízky chlapík s nevýraznou tvárou, úzkým zvrašteným obočím a priširokými plecami bol Claude. Zastavil sa u Raminsa v nádeji, že od neho vymámi kus bravčového mesa alebo šunky zo včerajšej zabíjačky. Claude o nej vedel. Kvikot prasaťa bolo počuť široko ďaleko a vedel takisto, že na takú vec treba úradné povolenie a to Ramins nemal. Dobrý deň, pozdravil pán Boggis. Krásny deň však. Nik z trojice sa ani nepohol. Všetci mysleli na to isté. Tento farár, ktorý určite nie je tunajší, prišiel strkať nos do cudzích vecí a potom oznámi úradom, čo zistil. Prekrásne psy, pokračoval pán Boggis. Musím sa priznať, že na psích dostihoch som ešte nebol, ale vraj je to vzrušujúci šport. Opäť zavládlo ticho a pán Boggis prešiel očami z Raminsa na Berta, potom na Clauda, zas na Raminsa a na každom z nich ho upútal zvláštny výraz tváre, čosi medzi výsmechom a vzdorom, pohrdavo skrivené ústa a ironicky ohrnutý nos. Smiem sa spýtať, či ste majiteľ? Spýtal sa nebojácne a obrátil sa na Raminsa. Čo ak som? Prepáčte, že vás obťažujem a navyše v nedeľu. Pán Boggis vytiahol navštívenku, Ramins ju vzal a priblížil k očiam. Druhí dvaja sa nepohli, no dobre, že im od zvedavosti nevyliezli oči z jamôk. A o čo presne vám ide? Spýtal sa Ramins.
Už druhý raz v ten deň pán Bogis zoširoka vysvetľoval ciele a ideály spoločnosti na záchranu vzácneho nábytku. Taký tu nemáme, povedal mu Ramins. Zbytočne strácate čas. Nie tak z hurta, namietol pán Bogis so zdvihnutým ukazovákom. Naposledy som čosi podobné počul od jedného starého farmára v Sussexe a keď ma naveľa pustil do domu, viete, čo som našiel? Špinavú starú stoličku v kúte kuchyne, ale vysvetlo, že mala hodnotu 400 libier. Vysvetlil som mu, ako ju predať a za získané peniaze si kúpil nový traktor. Čo nám to tu do frasa chcete nahovoriť? Spýtal sa Claude. Neexistuje, aby dajaká stolička na svete stála 400 libier. Prepáčte, odvetil pán Bogis škrobene, ale v Anglicku sa nájdu aj stoličky, ktoré stoja 2-krát toľko. A viete, kde sú? Roztratené po farmách a v chalupách, majitelia ich používajú ako schodíky alebo rebríky a šliapu na ne v okovaných bagančiach, aby dosiahli na pohár s marmeládou alebo zavesili obraz. A to je fakt, páni. Ramins rozpačito prestupoval z nohy na nohu. Vy teda akože chcete ísť dnu a očumovať? Presne tak, odvetil pán Bogis. Pomaly mu dochádzalo, čoho sa boja. Nepôjdem vám do kredenca ani do komory. Chcem len vidieť váš nábytok a keby ste náhodou mali niečo zaujímavé, mohol by som o tom napísať do časopisu spoločnosti. Viete, čo si myslím? Ozval sa Ramins, prepichujúc ho malými zlomyselnými očkami. Že si to chcete kúpiť pre seba. Veď na kieho čerta by ste si dávali takú robotu? Ale človeče, kiež by som na to mal. Pravda, keby som uvidel niečo, čo by sa mi skutočne páčilo a bolo by to v rámci mojich možností, asi by som aj bol v pokušení kúpiť si to. Ale žiaľ, to sa stáva len málo kedy. Pozrite, povedal Ramins. Hádam sa, nič nestane, keď sa tu poobzeráte, ak vám fakt ide len o to. Vykročil krížom cez dvor k zadnému vchodu do domu a pán Bogis sa pobral za ním. Bert a Claude s 2 psami ich nasledovali. Prešli cez kuchyňu, kde bol len jeden lacný stôl z hrubých dosák a na ňom zabitá sliepka, a dostali sa do pomerne veľkej a mimoriadne špinavej obývačky. A tam to bolo. Pán Bogis to okamžite zbadal. Od úžasu zhýkol a zmeravel. Potom 5, 10, najmenej 15 sekúnd len stál a vypliešťal oči na vec, ktorú mal pred sebou a bál sa, netrúfal si uveriť. To predsa nemôže byť pravda. Nemôže. Ale čím dlhšie civel, tým skutočnejšie to vyzeralo. Napokon stálo to pri stene rovno pred ním, skutočné a hmatateľné ako sám dom. Vári tu ešte možno pochybovať? Pravda, natreli to na bielo, ale to na veci nič nemení. Nejaký vôľ to natrel. Farbu možno ľahko odstrániť. Bože, dobrý, je to pravda. A v takejto diere. V tej chvíli si pán Bogis uvedomil, že 3 muži, Ramins, Bert a Claude, stoja v hlúčiku pri kozube a uprene ho pozorujú. Videli, že zastal, zhýkol, vypleštil oči a určite si všimli aj to, ako očervenel či zbledol. V každom prípade však videli dosť, aby teraz prišiel o svoj životný kšeft, ak rýchlo niečo nevymyslí. V zlomku sekundy si pán Bogis priložil ruku na srdce, dotackal sa k najbližšej stoličke a namáhavo dychčiac sa na ňu zložil. Čo vám je? Spýtal sa Claude. Nič, zasypel. To hneď prejde. Prosím, pohár vody. Srdce.
Bert priniesol vodu, podal mu ju a s hlúpym úškľapkom ho pozoroval. Už som mal pocit, že ste čosi zazreli, povedal Ramins. Široké žabacie ústa sa mu ešte väčšmi rozďavili do prešibaného úškrnu, až sa ukázali zvyšky niekoľkých poolamovaných zubov. Nie, povedal pán Bogis. Ešte, že čo, to len moje srdce. Prepáčte. Občas ma to chytí, ale hneď to prejde. O pár minút som v poriadku. Potrebujem ešte chvíľočku na rozmýšľanie, povedal si. Nie len to, potrebujem čas, aby som sa tváril prirodzene, kým zas otvorím ústa. Títo tu sú možno nevzdelaní, ale nie hlúpi. Sú podozrievaví, opatrní a prešibaní. A ak je to pravda? Nie, to nemôže byť pravda. Jednou rukou si v bolestnom geste zakrýval oči, no teraz trošku roztiahol dva prsty a vyzrel. Skutočne. Stálo to tam a už si to prezrel pozornejšie. Áno, bolo to jasné na prvý pohľad. Ani sekundu o tom nemožno pochybovať. Skutočne neuveriteľné. To, čo videl, bol kus nábytku, za ktorý by každý znalec zaplatil akúkoľvek sumu. Na laika by možno neurobil mimoriadny dojem, najmä teraz, keď ho pokrýval špinavý biely náter, ale pre pána Bogisa to bol vrchol obchodníckeho sna. Ako každý starožitník v Európe či Amerike, aj on vedel, že medzi najslávnejšie a najžiadanejšie ukážky anglického nábytku z 18. storočia patria 3 kusy známe pod menom Chippendaleov bielizník. Ich históriu poznal veľmi dobre. Prvý objavili roku 1920 v jednom dome v Moreton in Marshy a v tom istom roku ho predali u Sothebyho. Ďalšie 2 prešli tou istou dražobnou sieňou o rok neskôr. Oba sa dostali z Rainham Hallu v Norfolku. Všetky predali za závratné sumy. Na cenu prvého si už presne nespomínal, ani druhého, ale s určitosťou vedel, že posledný vydražili za 3900 gvineí a to bol rok 1921. Dnes by za ten istý kus určite dostal prinajmenej 10 000 libier. Akýsi človek, pán Bogis si už presne nepamätal jeho meno, len nedávno tieto bielizníky preskúmal a vyhlásil, že všetky pochádzajú z jednej dielne, pretože dyhy sú z toho istého kmeňa a pri výrobe použili rovnaké sady šablón. Nezachoval sa ani jeden doklad, ale všetci odborníci sa zhodli, že tieto 3 kusy mohol vyrobiť len Thomas Chippendale vlastnými rukami a na vrchole svojej kariéry. A tu, hovoril si pán Bogis a opatrne vyzeral štrbinou medzi prstami. Tu je 4. Chippendaleov bielizník a on ho objavil. Bude bohatý. Bude aj slávny. Každý z 3 predchádzajúcich sa vo svete nábytku označoval nejakým menom. Chestertonov bielizník, prvý Rainhamov a druhý Rainhamov bielizník. Tento vstúpi do dejín ako Bogisov. Už sa tešil na kyslé tváre svojich londýnskych kolegov, keď ho zajtra ráno uvidia. A tie lákavé ponuky od zazobáncov z West Endu, Franka Partridgea, Maleta Jetliho a všetkých ostatných. Times prinesú fotografiu s titulkom Prekrásny Chippendaleov bielizník, ktorý objavil nedávno pán Cyril Bogis, londýnsky obchodník. Pane Bože, to bude rozruch. Tento tu, pomyslel si, vyzerá celkom ako druhý Rainhamov. Všetky 3 Chestertonov a oba Rainhamové sa od seba líšili len v nepatrných detailoch. Bol to nanajvýš pôsobivý, čarokrásny kúsok zhotovený v štýle francúzskeho rokoka z Chippendaleovho direktoriálneho obdobia, veľká masívna skriňa so zásuvkami spočívajúca na 4 vyrezávaných žliapkovaných nohách, ktoré ju držali asi 30 cm nad zemou. Mala 6 zásuviek, 2 dlhé uprostred
a 2 kratšie po oboch stranách. Zvlnenú prednú stenu po celom obvode i zvisle medzi zásuvkami dômyselne zdobili prekrásne vyrezávané girlandy, stuhy a strapce. Mosadzné rukovete síce čiastočne zakrývala biela farba, ale aj tak boli úžasné. Pravda, bol to dosť masívny predmet, ale celkovo pôsobil elegantne a pôvabne. Ako sa cítite? Začul pán Bogis čísi hlas. Ďakujem. Už je to lepšie. Prechádza to rýchlo. Doktor vraví, že to nie je nič vážne, len nech si vždy, keď ma to chytí, na pár minút sadnem. Áno, povedal a dvíhal sa na nohy. Už je to oveľa lepšie. Už som v poriadku. Trochu neisto sa začal prechádzať po miestnosti. Radom si obzeral nábytok a ku každému kusu mal krátky komentár. Hneď mu bolo jasné, že okrem bielizníka je zbierka veľmi biedna. Pekný dubový stôl, začal. Obávam sa však, že nie je dosť starý, aby za niečo stál. Pekné pohodlné stoličky, ale dosť moderné, áno, príliš moderné. Tento kredenc nuž, ten je zaujímavejší, ale takisto bezcenný. No a tento bielizník nenútene zastal pred Chippendaleovým dielom a pohrdavo naň brnkol prstom. Je, hádam, hoden zo pár libier, to možno, hej, ale nič viac. Dosť nešikovná kópia, škoda. Asi z viktoriánskych čias. To vy ste ho natreli na bielo? Áno, odvetil Ramins. Bertová robota. Múdro. Aspoň to tak nebije do očí. Je to riadna kasňa, poznamenal Ramins. A šikovne vyrezávaná. Strojová robota, namietol pán Bogis znalecky a zohol sa, aby si lepšie prezrel majstrovskú prácu rezbára. Vidno to na prvý pohľad, ale svojím spôsobom to nie je najhoršie. Celkom slušné. Pomaly postupoval ďalej, zrazu sa zarazil a pomaly sa obrátil. Špičku prsta si priložil k brade, hlavu sklonil nabok a zvraštil čelo, ako by tuho rozmýšľal. Viete čo? Spýtal sa, nespúšťajúc oči z bielizníka, takým nenúteným tónom, až mu zlyhával hlas. Len mi tak napadlo, už dávno zháňam podobné nohy. Mám doma dosť zvláštny stolík a v lani na Michala, keď som sa sťahoval, tí nemotorní sťahováci mi na ňom ani neviem ako zničili nohy. A pritom ten stolík mám najradšej. Odkladám si naň svoju veľkú Bibliu a poznámky k ukázňam. Odmlčal sa a prstom si klopkal po brade. A teraz mi čosi napadlo. Tie nohy z vášho bielizníka by sa mi mohli hodiť, fakt mohli. Dali by sa ľahko odpíliť a prirobiť na ten stolík. Obzrel sa a videl 3 chlapov, ako si ho bez pohnutia, mlčky, upodozrievavo premeriavajú. 3 páry očí, každý iný, ale všetky nedôverčivé, malé prasačie oči Raminsove, veľké a pomalé Klódove a 2 nerovnaké Bertove, jedno z nich zvláštne vypúlené a zahmlené s čiernou bodkou uprostred, ako rybacie oko na tanieri. Pán Bogis sa usmial a pokrútil hlavou. Ale do čerta, čo to tu trepem? Rozprávam, ako by mi to patrilo, prepáčte. Ako keby ste naznačovali, že by ste to rád kúpili, povedal Ramins. Nuž... Pán Bogis pozrel na bielizník a zachmúril sa. Čo ja viem, možno aj... Ale keď sa to tak vezme, bola by to zbytočná oštara, nestojí to za to, nechajme to tak. Koľko by ste dali? Spýtal sa Ramins. Bojím sa, že nie je veľa. Viete, nie je to starožitnosť, len kópia. Náhodou, namietol Ramins. Mám ho už vyše 20 rokov a predtým stál v pánskom dome. Sám som ho tam kúpil na dražbe, keď starý pán umrel. Takže až taký celkom nový asi nebude. Nový nie je, ale viac ako 60 rokov iste nemá,
To teda má, nedal sa Ramis. Bert, kam si dal ten zdrab, čo si vtedy vykutral v jednom šuplíku? Ten starý účet. Mládenec nechápavo civel na otca. Pán Bogis otvoril ústa, ale hneď ich zase zavrel a nevydal ani hláska. Celý sa chvel od vzrušenia. Aby sa upokojil, prešiel k oknu a pozoroval tučnú hnedú sliepku, ako na dvore zobe rozsypané zrno. Ten, čo bol v spodnom šuplíku pod tými okami na zajace, počul Raminsov hlas. Pohni sa, vyber ho a ukáž túto pánu farárovi. Keď Bert prikročil k bielizníku, pán Bogis sa zase obrátil. Nemohol si to nechať ujsť. Sledoval, ako Bert otvoril veľkú strednú zásuvku a všimol si, ako ľahučko sa vysunula. Videl Bertovú ruku, šuchla sa dnu a šmátrala medzi poskrúcanými drôtmi a pružinami. Myslíš toto? Bert zdvihol kus poskladaného zožltnutého papiera a podal ho otcovi, ktorý ho rozložil a dal tesne k očiam. Nehovorte mi, že to nie je riadne staré, povedal Ramins a podal papier pánu Bogisovi do chvejúcich sa rúk. Bol krehký a medzi prstami slabo šušťal. Text bol napísaný širokým, nakloneným, ozdobným písmom. Vážený pán Edward Montagu má dať Thomasovi Chippendaleovi za veľký mahagónový bielizník z dreva prvotriednej kvality, bohato zdobený, stojaci na žliapkovaných nohách, s 2 dokonale tvarovanými dlhými zásuvkami v strednej časti a s 2 takého istého tvaru po každej strane, s bohato tepanými mosadznnými rukoveťami a s ornamentmi, to všetko vyhotovené s najvyberanejším vkusom, 87 libier. Pán Bogis sa silou mocou usiloval potlačiť vzrušenie, ktoré sa ho zmocnilo a vyvolávalo v ňom závrat. Márnosť šedivá? To je zázrak. S účtom sa cena vyškriabe ešte vyššie. Koľko môže teraz dostať? 12 000 libier? 14? Možno aj 15? 20? Kto vie? Pohrdavo hodil papier na stôl a ticho povedal. Presne ako vravím. Viktoriánska kópia. Obyčajný účet, ktorý predávajúci, ten, čo to zhotovil a vydával za starožitnosť, dal kupcovi. Takých som už videl. Všimnite si, nikde nespomína, že to vyrobil sám. To by mal po kšefte. Hovorte si, čo chcete, povedal Ramins. Podľa mňa je tento papier starý. Ale pravda, že milý môj, je viktoriánsky, neskoro viktoriánsky, asi tak z roku 1890. Má, hádam, 60-70 rokov. Videl som ich stovky. Pochádzajú z čias, keď celé hordy nábytkárov nerobili nič iné, len falšovali kvalitný nábytok z predchádzajúceho storočia. Počujte, farárko, ozval sa Ramins a ukázal na neho tučným špinavým prstom. Nevravím, že sa do nábytku nerozumiete, ale raz mi nie je jasné, ako do frasa môžete na betón vedieť, že je to kópia, keď ste sa ani len nemrkli, čo je pod tou farbou. Poďte sem, odvetil pán Bogis. Len poďte a ukážem vám. Stál pri bielizníku a čakal, kým ho obstanú. Má niekto nožík? Claude vytiahol vreckový nožík s kostenou rúčkou. Pán Bogis si ho vzal a otvoril najmenšiu čepeľ. Potom na oko leda bolo, ale v skutočnosti veľmi opatrne, začal zoškrabovať biely náter z malej plôžky na hornej doske bielizníka. Farba sa zo starej tvrdej politúry ľahko odlúpila a keď pán Bogis očistil zo pár štvorcových centimetrov, ustúpil a povedal: A teraz pozrite. Bola to nádhera. Teplý fliačik mahagónu žiaril ako topás, síto, tmavo a nenapodobiteľne krásou svojich 200 rokov. Čo tomu chýba? Spýtal sa Ramins. Čistá chémia. To predsa musí vidieť každý. Ako to poznáte, pane? Prezrate nám to. Nuž, musím sa priznať, nie je ľahké to vysvetliť.
Skôr je to vec skúseností. Podľa mojich poznatkov je nad slnko jasnejšie, že toto drevo preparovali vápnom. Používajú ho na mahagón, aby vyzeral tmavý a starý. Na dubové drevo dávajú draselnú soľ, na orech kyselinu dusičnú, ale na mahagón vždy iba vápno. Traja muži podišli bližšie a skúmali drevo. Bolo vidieť, že sa v nich prebudil mierny záujem. Človeka vždy zaujme, keď sa dozvie o nejakej novej čertovine alebo podfuku. Poriadne si všimnite fláder. Vidíte ten nádych oranžovej v tej tmavo-červeno-hnedej? To je pre vápno typické. Nahli sa dopredu a nosmi sa skoro opreli o drevo. Prvý Ramins, potom Claude a po ňom aj Bert. A okrem toho tá patina, dodal pán Bogis. Čo? Vysvetlil im význam toho slova v súvislosti s drevom. Priatelia milí, nemáte ani potuchy, čo všetko tí na nič hodníci neurobia, len aby napodobnili ťažký, prekrásny bronzový nádych pravej patiny. Je to trestuhodné, doslova trestuhodné, brdí sa mi aj hovoriť o tom. Každé slovo s odporom vypľúval z úst a s kyslým výrazom tváre dával najavo vrcholné rozhorčenie. Muži čakali a dúfali, že im odhalí ďalšie tajomstvá. Koľko času a potu sú niektorí smrteľníci ochotní vynaložiť, len aby oklamali nevinných úbožiakov, zvolal pán Bogis. Ohavné! Viete, čo urobili v tomto prípade, vážený? Viem to celkom presne. Priam ich vidím pri tej zdĺhavej, komplikovanej operácii, ako trú drevo ľanovým olejom, zvlhčujú ho šikovne prifarbenou francúzskou politúrou, potom ju stierajú pemzou a olejom, voskujú včelím voskom s prímesou špiny a prachu a nakoniec ju nahrievajú, aby popraskala a vyzerala ako 200-ročná hnus. Trojica mužov ďalej civela na fliačik tmavého dreva. Len sa ho dotknite, nariadil pán Bogis. Nože naň priložte prsty, no? Aké je? Teplé či chladné? Mne sa vidí chladné, odvetil Ramins. Tak to vidíte, priateľko. Falošná patina je naozaj na dotyk studená. Pravá je taká zvláštne teplá. Je úplne normálna, namietol Ramins pripravený škriepiť sa. Kdeže, vážený, je studená. Ale samozrejme treba na to skúsený a citlivý prst, ak to chce človek zodpovedne tvrdiť. Vy to nemôžete posúdiť o nič lepšie, ako ja môžem posúdiť kvalitu vášho jačmeňa. Všetko, vážený, všetko v živote je len skúsenosť. Traja muži hľadeli na čudného, duchovného z tvárov ako mesiac a s vypúlenými očami. Ich pohľady však už boli menej podozrievavé, pretože sa im zdalo, že sa vo veci trochu vyzná. Ale ešte vždy mu celkom neverili. Pán Bogis sa zohol a ukázal na kovovú rukoveď na zásuvke bielizníka. Toto tu je ďalšie miesto, podľa ktorého poznať podvodníkov, povedal. Stará Mossad máva väčšinou nenapodobiteľnú farbu a ráz. Vedeli ste to? Viseli na ňom pohľadmi a prahli po ďalších tajomstvách. Ale problém je v tom, že aj to vedia takmer dokonale napodobniť. Vlastne je skoro nemožné rozoznať naozaj staré od falošne starého. Musím sa priznať, že tu som aj ja bezradný. Takže nemá zmysel zoškrabávať z týchto rukovetí farbu. Neboli by sme ani o chlp múdrejší. Ako do frasa môžete zmeniť novú Mossad tak, aby vyzerala staro? Spýtal sa Claude. Však Mossad nehrdzavie, nie? Máte úplnú pravdu, priateľko, ale tí lotri majú svoje tajné metódy. Aké? Spýtal sa Claude. Hociaké informácie tohto druhu boli podľa neho veľmi užitočné. Človek nikdy nevie, kedy sa mu môžu zísť. Celkom stačí, odvetil pán Bogis, ak dajú tieto rúčky na noc medzi mahagónové hobliny nasiaknuté salmiakom. Kov od salmiaku zozelenie, ale keď sa zeleň zošúcha,
Nájdete pod ňou jemný, hrejivý, strieborný lesk, taký istý, ako má veľmi stará mosac. Bože, akých ohavností sú schopní a na železo majú ďalšiu fintu. Čo robia so železom? Spýtal sa fascinovaný Claude. To je ľahké, odvetil pán Bogis. Železné zámky, platničky a pánty jednoducho zasypú soľou a ani sa nenazdáte, sú celé hrdzavé a poďobané. Fajn, ozval sa Ramis. Takže pripúšťate, že o rúčkach neviete nič. Pokojne môžu mať aj 1000 rokov, je tak? Len pomaly, šepol pán Bogis a uprel na Raminsa svoje vyliezajúce hnedé oči. Ste na veľkom omyle. Aha. Z vrecka na saku vytiahol malý skrutkovač. Súčasne, tak aby to nikto nemohol postrehnúť, vytiahol aj malú mosadznú skrutku, ktorú starostlivo ukrýval v dlani. Potom si zvolil jednu zo 4 skrutiek, ktorými bola prichytená každá rukoveď a z hlavičky opatrne zoškrabal farbu. Keď bol hotový, pomaly ju začal vykrúcať. Keby to bola pravá mosadzná skrutka z 18. storočia, vysvetľoval, závit by mala nepravidelný a videli by ste, že je rezaný ručne, pilníkom. Ale ak je rukoveď falošná, vyrobená vo viktoriánskych časoch alebo ešte neskôr, aj skrutka bude z toho istého obdobia. Bude to sériový strojový výrobok, to už pozná každý, veď uvidíme. Pre pána Bogisa nebol problém pri vyťahovaní starej skrutky zakryť ju rukou a vymeniť za novú, ukrytú v dlani. Bol to jeho starý trik a za dlhé roky sa veľa ráz osvedčil. Vo vreckách farárskeho saka mal vždy slušnú zásobu lacných mosadzných skrutiek rozličných veľkostí. No prosím, povedal a podal modernú skrutku Raminsovi. Len si ju pozrite. Vidíte ten presný rovnomerný závit? Vidíte? Iste. Je to obyčajná lacná skrutka, akú si môžete kúpiť v každom železiarstve. Skrutka išla z rúk do rúk a každý ju pozorne preskúmal. Urobila dojem dokonca aj na Raminsa. Pán Bogis si vložil skrutkovač do vrecka spolu s jemnou, ručne rezanou skrutkou, ktorú vytiahol z bielizníka. Potom sa obrátil a popri 3 mužoch pomaly zamieril k dverám. Vážení priatelia, povedal vo dverách do kuchyne. Som vám veľmi vďačný, že ste ma nechali porozhliadnúť sa po svojom útulnom príbytku. Ste veľmi milí. Dúfam, že vás moje čudácké reči veľmi nenudili. Ramins prestal skúmať skrutku a pozrel na ňo. Furt ste nepovedali, koľko by ste dali, pripomenul. Ó, zháčil sa pán Bogis. Máte celkom pravdu, zabudol som však. Už aby som povedal pravdu, myslím, že by to bola zbytočná oštara. Hádam, to necháme tak. Koľko dáte? Naozaj by ste mi to pustili? Nevravím, že to pustím, pýtam sa koľko. Pán Bogis pozrel na bielizník pri stene, naklonil hlavu najprv na jeden bok, potom na druhý, zamračil sa, našpúlil pery, pokrčil plecami a pohrdavo hodil rukou, ako by to ani nestálo za premýšľanie. Povedzme 10 libier, to by asi tak sedelo. 10 libier? Skríkol Ramins. Nebláznite, farárko, prosím vás. Však aj ako za drevo na kúrenie by ste za tú kasňu zacvakali viac, vyhlásil otrávene Claude. A čo toť účet? Nedal sa Ramins a špinavým prstom ďobal do drahocenného dokumentu tak surovo, že sa pán Bogis zdesil. Veď tu jasne stojí, čo za to. 87 libier. A to bol nový. Ako starožitno stojí 2 razy toľko. Prepáčte, vážený pane, to v nejakom prípade. Je to podradná kópia. No, dačo vám poviem, priateľu. Budem síce rozšafný, to je pravda, ale dám 15. Čo vy na to? Povedzme 50. Navrhol Ramins.
Pán Bogis mal pocit, ako by mu nohami od lítok po chodidlá prebehla príjemná triažka. Dostal ho. Má ho. Je to v suchu. Ale zvyk kupovať lacno, tak lacno, ako sa len dá, nadobudnutý za dlhé roky praxe, mu teraz nedovolil, aby sa len tak ľahko vzdal. Drahý môj, zašepkal mäkko, chcem iba nohy. Možno sa mi niekedy zídu aj zásuvky, ale zvyšok, celá tá kasňa, ako to správne vystihol váš priateľ, je dobrá akurát tak na spálenie. Teda 35? Ustúpil Ramins. Nemôžem, človeče. Jednoducho nemôžem. Nestojí mi to za to. Nebudem sa tu takto handrkovať. Nebudem. Posledná ponuka 20 libier. Dobre, zasyčal Ramins. Je váš. No, prosím, zopol pán Bogis z ruky. Dobehli ste ma. Celé mi to bol čert dlžen. Teraz už nevycúvate, oče. Obchod je obchod. Veď áno, viem. Ako si to odnesiete? Uvidíme. Čo keby som zatiahol auto do dvora a vy by ste mi to pomohli naložiť? Kam? Do voza? Neexistuje, aby ste tú haraburdu vtrepali do voza. Na to treba náklaďák. Hádam ani nie. Skúsiť to môžeme. Auto mám na ceste, hneď som tu, nejako to pôjde, uvidíte. Pán Bogis vyšiel cez dvor a vrátka na dlhú cestu, ktorá viedla krížom cez pole k Hradskej. Už nevedel potlačiť chichot. Mal pocit, ako by mu zo žalúdka stúpali tisícky bubliniek a veselo mu vrážali do hlavy ako otvorená sódovka. Všetky iskerníky naokolo sa odrazu premenili na zlaté mince jagajúce sa na slnku. Zem bola nimi posiata a on zišiel z cesty do trávy, aby sa medzi nimi poprechádzal, stúpal po nich, odkopával im hlavičky a za každým akoby začul tiché kovové cinknutie. S námahou prekonával chuť rozbehnúť sa. Duchovní neutekajú, chodia pomaly, choď pomaly, Bogis, buď pokojný, Bogis, nie sa kam ponáhľať. Bielizník je tvoj. Máš ho za 20 libier a pritom stojí aspoň 15 alebo 20 000. Bogisov bielizník. O 10 minút ho máš v aute, vojde sa doň ako nič a spievajúci s ním pofičíš do Londýna. Pán Bogis s Bogisovým bielizníkom v Bogisovom aute. Historický okamih. Čo by novinári dali za jediný záber? Nemal by to zariadiť? Možno aj áno. Uvidíme. Aký nádherný letný deň. Fantázia. Na farme medzi tým Ramins špekuloval. Ja sa z toho zbláznim. Ten starý somár mi za túto haraburdu vysolí 20 libier. Parádne ste ho uvarili, pán Ramins, povedal Claude. Myslíte, že zacvaká? Kým nedá prachy, nenaložíme mu to do voza. A čo, ak sa to tam nevtrepe? Spýtal sa Claude. Viete, čo si ja myslím, pán Ramins? Chcete to fakt vedieť? Že tento krám mu do auta nevojde. A čo urobíte potom? Potom sa vám na to vykašle. Nechá to tu a v živote ho neuvidíte. Ani prachy. Nemal som pocit, že by mu na tom nejako extra záležalo, viete? Ramins sa zháčil a zvažoval tento nový a nanajvyže znepokojujúci aspekt. Ako čosi také môže vojsť do auta? Neúnavne domrzal Claude. Farári nemávajú práve najväčšie auta. Videli ste niekedy farára s veľkým vozom, pán Ramins? To teda nie. Veď práve. Počujte, dačo vám poviem. Povedal predsa, že chce len nohy. Je tak? No, takže treba ich len rýchlo odpíliť tu na mieste, kým sa nevráti. Nech sa mu to 100% v práce dnu.
Ešte mu aj ušetríme robotu a nebude si ich musieť odfakliť doma sám. Čo poviete, pán Ramins? Claudeova tupá tvár žiarila samoľúbou hrdosťou. Nie je to práve najhorší nápad, povedal Ramins a pozrel sa na bielizník. V podstate je to perfektný nápad. Poďme, pohnime sa. Vy s Bertom to vyneste na dvor. Ja skočím po pílku. Ale najprv povyťahujeme šuplíky. Bert s Claudom mali bielizník o chvíľu na dvore a hore nohami ho zložili na zem do slepačieho trusu, kravského hnoja a blata. V diaľke na polceste k Hradskej zazreli drobnú čiernu postavičku kráčajúcu po ceste. Chvíľu ju pozorovali. V jej správaní bolo čosi komické. Pod chvíľou sa pustila do klusu, potom začala hopkať, skackať a nadskakovať. Bara sa im zazdalo, ako by sa k ním cez lúku doniesli slabnúce tóny veselej pesničky. Podľa mňa mu preskočilo, povedal Claude a Bert sa hrozivo uškrnul a zagúľal zakaleným okom. Skôlne sa ako zhrbený žabiak vykolísal Ramins s dlhou pílkou v ruke. Claude si ju vzal a pustil sa do práce. Odfakli ich celkom hore, pripomenul Ramins. Nezabudni, že ich chce dať na svoj stolík. Mahagón bol tvrdý a veľmi suchý. Spod zubov pílky vyletoval jemný červený prášok a pomaličky sadal na zem. Nohy jedna za druhou odpadávali a keď boli všetky dole, Bert sa zohol a starostlivo ich poukladal do radu. Claude odstúpil, aby zhodnotil svoje dielo. Chvíľu bolo ticho. Počujte, pán Ramins, povedal potom pomaly. Myslíte, že teraz sa mu to hebedo už vtrepe do auta? Iba ak má dodávku. Veď to, zvolal Claude. Ale farári dodávky nemávajú. Tí sa väčšinou vozia v krpatých Morrisoch alebo Austinoch. Chcel len nohy, povedal Ramins. Ak sa mu tam zvyšok nevobchá, jeho vec, nemá čo frflať, nohy dostane. Len pozor, pán Ramins, trpezlivo vysvetľoval Claude. Môžete si byť istí, že keď sa mu táto kasňa nenatrepe do voza, začne sa jednať. Keď ide o prachy, farári sú presne takí istí škroby, ako všetci ostatní. Na to bacha. A tento detko na to vyzerá. Tak mu z toho rovno narobme drevo na kúrenie a bude pokoj. Kde máte sekeru? Tuším, to tak bude najlepšie, prisvedčil Ramins. Bert, nože skoč po sekeru. Bert vošiel do kôlne, vrátil sa s dlhou drevorúbačskou sekerou a podal ju Claudovi. Ten si napil do dlaní a pomedlil si ruky. Potom sa silno rozohnal, zdvihol sekeru vysoko nad hlavu a neľútostne sa pustil do beznohého bielizníka. Nešlo to ľahko a trvalo zo pár minút, kým bola zo skrine kôpka väčších a menších triesok. Dačo vám teda poviem, povedal Claude, keď sa vystrel a utrel si čelo. Tento krám dával dokopy čertovsky dobrý stolár. Nech si farárko hovorí, čo chce. Akurát sme to stihli, zvolal Ramins. Už je tu.